Všetko sa začína skenovaním, ktoré predstavuje začiatok digitálneho pracovného postupu, ktorý presahuje rámec teledentistiky. Vzdialené monitorovanie pomocou umelej inteligencie prináša revolúciu v spôsobe dohľadu nad pacientami. Umožňuje vám ich presné a častejšie monitorovanie a zároveň skráti čas pre vás a váš tím. Umelá inteligencia Dental Monitoring, ktorú školili skutoční lekári, sa riadi najväčšou databázou snímok v odvetví. Ide o architektúru viacvrstvovej neurónovej siete a každá sieť bola inštruovaná zubnými lekármi, aby analyzovala špecifické patologické stavy s dôslednou presnosťou. Vďaka tomuto inovatívnemu monitorovaciemu systému môžete uprednostniť prípady, ktoré si vyžadujú vašu okamžitú pozornosť, zefektívniť časovo náročné úlohy, zvýšiť kvalitu starostlivosti a zaviesť inteligentnejšiu ortodonciu. Odomknite potenciál rastu svojej praxe pomocou systému Dental Monitoring.